na silný úsek zápasu. A vypálilo. Ich kapitán je Lovčič. Našťastie minul bránu Karpiaka. Strašne nebezpečné je. Je útok do prečíslenia. Musí si dávať veľký pozor na stratu lopty. Tu máte aj nové angažmán v lukratívnej súťaži. Kozár. Náš najstarší a najskúsenejší hráč. Pekná kombinácia. Dávame gól. Fantázia. 1-0. Verza Lučenca, Martin Smierička, jeho 18. reprezentačný gól po peknej prihrávke kapitána Kozára. No a šokujeme. Na záver s Chorvátskom. Aj Chorváti to takto čítali, že budú hrať so Slovenskom o, dá sa povedať, takých striel na bránu, ale presadili sme sa v každom z troch vystúpení v skupine. To je obrovské pozitívum. A teraz si musíme dať pozor, pretože nezachytili sme chorvátsku rýchlu akciu. Do otvorenej obrany, lebo my keď hráme v tom bloku, áno, tak tam vieme brániť. Ale ako náhle sme rozhodení, tak takéto mužstvo, ako presne Chorvátsko teraz ukázalo, to jednoducho vedia naslepo prihrávka nastalo. Takisto samozrejme aj naše mužstvo. Máme hráčov, ktorí hrajú v Českej lige, v Slávii, v Plzni. Áno, Tomáš v Španielsku, Zaťovič v Polsku hrá. Pekná akcia, gól! Bravo! Ešte ako druhý, ale tá famozita Tomáša Drahovského, ako mu to načapol. Peťo Kozár ako z prvej. Nádherný, nádherný. Strela a strelané gól! To je neskutočný. Super začiatok. Pozrite sa na tú jeho bombu. Áno, Doša to tam clonil. Faul sa nepíska. Je Lovčič. Almir Novák prešiel síce cez Ševčík. Opäť sme boli pozorní a dobre sme čítali hru. Doša. Teraz sme sa dostali k lopte. Penalta. A penalta. Tak to je. Znovu za tú aktivitu v útoku mladého Ševčíka. Čistá penalta. Matúš Ševčík si ju vybojoval. Po kontakte. Kop. A verme, že z toho bude štvrtý gól v chorvátskej sieti. Tak poď Tomáš. Áno. Tak toto je štvrtý gól Slovenska. Ide. Prehráva už 4-1. Čas beží. On musí ísť do veľkého rizika. Ak to neurobí, je to dobre pre nás. Ich zapresovať, aby nemohli tú hru bez brankára. Máme tam teraz aj Martina Zdráhala napríklad. Teraz zaujímavá situácia. Strieľame piatý gól. Ježišmarie, nikto nemohol. Asi nikto nečakal. Nie, toto nikto nemohol s týmto čakať. Ale pozrite sa na to, ako dobiedzal Smiežička a brankár Primič mal s ním súboj. Čo dokonca. Opakujem, Tihomír Novák, Chorvát napríklad povedal, že určite postúpime do štvrťfinále a vidíte, že aké príbehy sú na majstrovstvách Európy vo futsale. Po fínskom zázraku aj celku nečakanom gruzínskom postupe, pretože taktiež je to nováčik a už má pred posledným zápasom v skupine istotu štvrťfinále, sú blízko k prieniku medzi najlepšiu osmičku aj Slováci. To by bolo asi to najväčšie prekvapenie turnaja. Áno, spolu s Fínmi určite. Ešte 5 minút, chlapci, udržte to. Ten štvorgolový náskok je naozaj komfortný, ale Chorváti teraz budú takmer neustále pred našou bránou a podaril sa im gól na 2-5 v 50. vystúpení. Po tom, čo si to Chorváti pekne vymysleli. Je to blízko. 2 minúty, to už musíme udržať. Držali sme to vysoké tempo počas celého zápasu. Máme na dosah jeden
z najväčších výsledkov slovenského futsalu, ale inkasujeme aj tretíkrát. Hoci sa Marek Karpiak dotkol lopty, tak žiaľ končí za jeho chrb. Vedieme, vyhrali sme nad Chorvátskom 5-3, vyradili sme mimoriadne sebavedomý tým z turnaja.